Že ak nechceš byť progresívec, musíš voliť Pellegriniho, ak nechceš byť fašista, musíš voliť Korčoka. Prečo by sme museli? Máme demokraciu, vieme si vyberať slobodne, ako chceme postupovať. Ja som nevolil v minulých prezidentských voľbách ani pani Čaputovú, ani pána eurokomisára Šefčoviča. Ale však v poriadku, veď niekto sa rozhoduje tak, niekto sa rozhoduje inak, ale tu už pozdvížení vzbudí aj to, že sa vôbec niekto odmieta zaradiť do jedného z tých dvoch táborov a asistovať jednému alebo druhému.